Po zrušení základnej školy na ulici Šafárika zostali nevyužívané priestory, ktoré sú majetkom mesta Prievidza. Samospráva uvažovala o rôznom spôsobe ich využitia. V hre bola i možnosť prerobenia objektu na nájomné byty. Z odbornej analýzy nám vyšlo, že jednoducho tie byty, ktoré by sme postavili, by boli veľmi drahé a práve túto výšku, ktorej tie ceny za zhotovenie tohto diela, by sme museli premietnúť do ceny nájmu. Hovorím aj o situácii, keď získame podporu štátneho fondu rozvoja bývania, ale vzhľadom na to, že ten objekt bol stavebne a technicky určený na úplne iný účel, tak samozrejme tá prestavba bude enormne drahá. Vedenie mesta tiež rokovalo s záujemcom, ktorý chcel v objekte zriadiť strednú odbornú školu. Ten ale od svojho zámeru odstúpil. Momentálne tá nehnuteľnosť je v podstate prázdna, okrem priestoru telocvične, ktorý sme umožnili užívať volejbalistom až do doby, kým teda bude s objektom naložené inak. Mestské zastupiteľstvo na októbrovom zasadnutí schválilo návrh na vyhlásenie obchodnej verejnej súťaže na celý objekt. Minimálna kúpna cena navrhnutá znalcom je 3 900 000 eur. Budúce využitie nehnuteľnosti má byť v súlade s územným plánom. Budova sa nachádza v centre sídliska, je to teda obytné územie, čiže môžem ubezpečiť všetkých obyvateľov, že tam nehrozí nejaká výstavba výrobného charakteru, ktorá by akýmkoľvek spôsobom narúšala tú funkciu bývania, keďže sa v tejto lokalite táto je dominantná a dôležitá. Mesto vlastní ešte ďalšiu nevyužívanú nehnuteľnosť na ulici Závodníka, v ktorej bola v minulosti materská škola. V súčasnosti boli predložené žiadosti o odkúpenie tohto objektu. V minulosti treba povedať, že v tejto lokalite sa diskutovalo o jej ďalšom využití a práve po zrušení tej škôlky obyvatelia robili aj petíciu smerom k tomu, aby sa tam nepostavila vlastne bytová výstavba, ale aby to bolo ponechané pre účely výstavby rodinných domov. Radnica na túto požiadavku reflektovala a pripravila zmeny a doplnky územného plánu mesta, v ktorom je navrhnutá funkcia využitia daného územia na individuálnu bytovú výstavbu. Preto sme sa rozhodli, že momentálne tento objekt predávať nebudeme, počkáme vlastne na to, ako bude schválený územný plán, predpokladám teda, že schválený bude a následne by potom mesto vyhlásilo obchodnú verejnú súťaž, ale už s týmto účelom využitia. Verím, že aj toto riešenie prinesie spokojnosť obyvateľov a efektívne využitie majetku, ktorý v súčasnosti nevieme využívať. Návrhu radnice nepredať objekt bývalej materskej školy na ulici Závodníka vyhoveli mestskí poslanci na októbrovom zastupiteľstve tým, že neschválili žiadosť záujemcu o odkúpenie tejto nehnuteľnosti.